My napríklad nemáme chodník porobenie v obci a tie by sa nám zišli, lebo máme veľkú premávku cez Hodrušu a viete, ako je to. To je strašné. Aj minulé sme mali taký tam nepodarený tento zrážku. Takom najúšom. No. Takže to je také, to by nás ako... Chodník pri hlavnej ceste teda. Áno, presne. Chodníky porobiť a takéto veci. A iná sa buduje, no len nie tak, ako by sme to my chceli. No, chodníky ako také, nie len Banskej Hodruši, ale kompletne v Hodruši Hámroch. Keď zoberieme časť Dolné Hámre, aj Banskú Hodrušu, isto dobre všetci poznáme našu dedinu, že aká je členitá a cesta je sama o sebe úzka. Jednáme x-krát už aj s dopravnými inžiniermi, aj s architektmi, ako by sme doriešili tento problém. Dosť je problém vlastne o ceste ako takej, pretože v niektorých úsekoch je úzka a teoreticky aj prakticky nesplňa parametre tie, ktoré vyžaduje tá cesta. A ešte aj chodník, my nemôžeme ubrať z cesty ako... Ako takej a niektorí, mali sme už aj rokovania, že chodník, kde by sme chceli riešiť, lebo po odporúčaní dopravného inžiniera z polície Slovenskej republiky, tak sme prešli tieto lokality, kde by sme chceli chodníky aspoň začať budovať. Sme sa niekedy stretli, nie u všetkých, musím čest výnimkám povedať, aj u majiteľov tých pozemkov, kde by mohli byť tie chodníky vybudované. Takže akože nechceli, hej? Nechceli pustiť chodník, chodník ako taký by chceli. Ale nie na svojom. Len nie na svojom. A tým pádom my máme zviazané ruky, pretože ten chodník ozaj nemáme kde spraviť. Boli už aj také nápady, že prekryť potok ako taký, len to zase nesúhlasí vodohospodársky podnik z dôvodu údržby. To je logické, že tak neviem si to technicky predstaviť, riešime to, len neviem si to technicky predstaviť. V prvom rade sú nevysporiadané pozemky, na tých, ktorých máme, nie je problém. A ľudia, ktorí vlastnia pozemky, nechcú si skrátiť niekedy ani o centimetr ten svoj pozemok, že by vlastne vypustili na chodníky pre obyvateľov. Je momentálne, máte niekde nejaký úsek, časť, ktorý je už stačí len málo k tomu, aby ste to tam dorokovali a teda, že sa bude budovať niekde? Z časti z fondov, čo som spomínal v minulej otázke, mostu v Dolných Hámroch, tak tam by sa mal uvažovať o chodníku, ale je to riešené z fondov, ktoré sú určené pre miestne rómske komunity, takže my môžeme budovať tam. My sa tiež musíme prispôsobiť aj výzvam, ktoré sú v našom štáte a tam môžeme budovať tie veci, ktoré chceme, aby boli vybudované. A tam by sa teda technicky dalo niekde? Tam by sa technicky dalo. Je to síce dosť krátky chodník, nie je to až o nejakých kilometroch, pretože my sme chceli riešiť, aby sa, dajme tomu, tie deti, ktoré stadiaľ chodia, dostali do školy po chodníku, len tam je to tiež viazané na počet tých Rómov a na štvorce, ktoré môžeme my vybudovať. Nie je to také, že my môžeme vybudovať 5 kilometrov chodníka a bude to všetko uhradené z týchto fondov. A ďalšiu vec, čo som zabudol, treba si uvedomiť, že naša dedina len od tabuly k tabule, kde je intravilán obce, má zhruba okolo 10 kilometrov. Takže problém je najväčší vo vysporiadávaní pozemkov, ktoré by boli vhodné pod chodníky a následne by sme mohli riešiť, lebo túto otázku sme riešili x-krát, s dopravným inžinierom a chcel by som podotknúť, že ľudia môžu koľkokrát, hlavne v dolnej časti, využívať chodníky, ktoré sú ešte za bývalého Sandriku a stretávate ich, alebo stretávaš ich kľudne a vidíš ich, že po ceste chodia
A hlavne v dolnej časti, čo mám problém, nie len ja ako šofér, ale aj ostatní, že sa tam pohybujú chodci bez reflexných prvkov večer. A to je dosť veľký problém a malo by si uvedomieť, že ohrozujú nielen seba, ale aj všetkých okolitých účastníkov dopravnej. A popri tom majú kvázi súbežný chodník pre chodcov. Aj, presne tak. Dobre, no to bola tá dolná časť, ale otázka skôr smerovala na tú hornú časť. Horná časť je obdobný problém, lebo hornú časť sme hlavne riešili, čo sa týka s dopravným inžinierom, pretože boli požiadavky od obyvateľov aj o zriadenie nových prechodov pre chodcov. A zase niektorí ľudia si neuvedomujú, že nemôže byť, že lebo ja tu bývam, tak tu chcem prechod prechodcov. Ten prechod prechodcov musí spĺňať nejaké parametre podľa nových noriem. Okrem toho, že musí byť osvetlený, musí byť, mať logiku a napájať sa na niečo, na chodník, na nejaké prechod, aby tam bol, malo to logiku, ako keď bolo v Banskej Odruši pri škole. Teraz škola tam nie je, tam, tak jasné, že dopravný inžiniera nám nepovolí nový prechod prechodcov a dosť tá cesta je frekventovaná. Kedysi bola trošku menej frekventovaná s obyvateľmi z Banskej Štiavnice, ale ako náhle sa spravila vlastne nový povrch asfalt na ceste, tak znovu je zaťažená tým väčším. Riešime to skôr tými meračmi, ktoré chceme osádzať aj budúci rok, aby upozornili vodičov, pretože dosť rýchlo nám podľa mňa chodia niektorí a takisto chceme požiadať políciu o častejšie meranie v obci, aby sa zamedzilo takýmto stretávkam s chodcami. Mm-hmm. Ten problém je len, sú úseky, musí to mať aj logiku, že ten chodník musí aj na niečo nadväzovať. Nemôže byť chodník, že my môžeme spraviť chodník, kde vieme, 30 metrový, lebo tam máme vysporiadané a potom s tými 5 metrami nevieme hýbať. Nikam sa to nenapája. Nikde sa to nenapája a potom to nemá. Končí stratenie. Tak. V podstate, takže by možno nebol ani vlastne využívaný. No nebol poprvé využívaný, možno, že by bol, ale by nebol taký vyťažený. Tie chodníky musia mať že z tých domov, že idem napríklad do predajne, idem na autobusovú zastávku a takýmto spôsobom, lebo neviem si predstaviť, že by niekto sa prechádzal popri hlavnej ceste, aj to, lebo pravím, naša dedina je úzka, úzka cesta, chodník si tu pýta, len musíme tieto veci, ktoré sú potrebné dodržať, len pravím, v niektorých miestach viem si predstaviť, že bude chodník a nedá sa to, dajme tomu, po pravej strane spraviť, tak prejdem na ľavú. Tam musí byť už ten prechod prechodcov. Len sú úseky, kde sa nedá ani zľava, ani správa. Urobiť chodník, aby spĺňali sme normy tie, ktoré vyžaduje norma. Čiže perspektívne v podstate len jeden, vo výhľade je jeden dom? Vo výhľade momentálne len jeden. Rád by som spravil aj ďalšie, len priorita pre mňa, čo sa týka Banskej Odruši, je nie chodník, ale voda. Voda, to je základ, ktorý potrebujeme poriešiť v tejto časti. Aj keď teda je to mimo tejto otázky, tak tá voda čo bude? Takto. Každý si myslí, že najjednoduchšie je natiahnuť vodovod a voda ide. Len v prvom rade tú vodu musíte mať. Dosť veľký problém je, možno, že ty o tom vieš, že aj v Žarnovici už začína byť problém vodou, s vodou. Takisto už to pociťujú aj obyvatelia dolnej časti, začína byť problém s vodou. Pán primátor, viem, že jedná o nejakých veciach, aby tam doplnilo, pretože my sme rátali, že budeme doplňať alebo bude sa budovať voda, využije sa terajší vodovod a bude sa ďalej pokračovať Banskej Odruši. Lenže tú vodu musíme mať. Nikto nám teraz, ako Stredoslovenská vodárenská spoločnosť, nám nepovolí čerpať navyše vodu, pretože nie je. Prebehli rokovania s Veoliou o tom, že vodu by sme mohli čerpať teoreticky, ale zatiaľ je to len v rokovaní od Banskej Štiavnice.
To je jedna varianta. A druhá varianta, dali sme spraviť rozbor vody z prečo nevyužiť tie zdroje, ktoré sú v Banských dielach. Zobrali sme vzorky z vody, zo Zlatého stola a takisto priamo z bane. Vyšli na počudovanie, čo sme sa trošku potešili, že vyšli relatívne dobre z bane. Tam by postačilo len chlorovanie a zo Zlatého stola vlastne tam je absolútne nezávadná voda. Takže riešime to aj týmto spôsobom. V prvom rade musíme mať zdroj vody. A potom až môžu byť rozvody následne. No, ale zdroj ste našli. Teda zdroj sme našli. Takže teraz ideme riešiť nejakú projektovú, ako tú vodu dostať z tej bani na povrch. Musíme ju dostať na povrch, vybudovať rezerváre a následne riešiť vodu ako takú rozvodnú. Mm-hmm. Ale malo by to byť komplexne sa riešiť ako komplet, aby sme nebudovali niečo, čo nebudeme môcť zabezpečiť vodou. A tam sa potom ráta ale s komplet celou hornou časťou, teda aj horná hodúša a dole cez, popri škole až po... Záleží na tom, akým spôsobom pôjdeme, pretože máme teraz výdatnosť tej vody, teraz momentálne sa sleduje, alebo z časti. Chceme odsledovať, koľko je výdatnosť tej vody, či bude postačovať čiste len z tých banských diel, aby sme zase neostali. A takisto s Veoliou riešime dodávku pitnej vody od Banskej Štiavnice. Ale ako so smerom na Banskú Štiavnicu, či vyslovene sa napojiť na mesto Banská Štiavnica? Nie. Na zdroj? Žarnovica ako taká berie zo svojich zdrojov. Nie je dobudovaný vodovod prepoj z Turčeka, ktorý skončí zhruba v Hliníku nad Hronom a by bol prepojený, pretože Žarnovica tiež má problémy s vodou ako takou a tadiaľto cesta pre nás nevedie. Štiavnica berie vodu z iného zdroja a podľa vyjadrení je tam dostatočný prítok. Takže teoreticky by sme mohli doviesť vodu aj odtiaľ. Dosť nám pomôže aj to, že vlastne sme boli úspešní pri súdnom procese, ktorý sme vyhrali lesy ako také. I by to išlo po našich pozemkoch. Takže... A to chcete cez kopec? Nie. Voda ako taká do Banskej Štiavnice sa brala kedysi aj z jazera ako takého... Hodružského? Nie. Z veľkej vodárenskej. Mhm. Vodárenskej. A teraz momentálne berú z toho iného zdroja, ako som už spomínal, ale napájajú sa, prečerpávajú cez Červenú studňu. Tak vlastne na Červenej studni by sme sa teoreticky mohli napojiť. A takýmto spôsobom. Zatiaľ sú to jednania s matkou, ako s Veoliou, kde sme aj akcionár a týmto smerom sa uberáme. Mm-hmm. Takže je niekoľko alternatív, ako dostať do hornej časti teda vodu. S týmto spôsobom sa čo najpriechodnejším a čo najrychlejším. Mm-hmm. Dobre, tak. Veľmi sme odbočili, ale myslím, že je to na osoch informovanosti obyvateľov, takže ja ďakujem za tieto informácie.